práca, je to práca. Nie je to zábava, je to práca. Je ano? To jeho práca. Práce, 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 práce. Po taliansky, práca. Ruky, ruky. To je práca. Presne, bez rúk. Ruky, to je práca. Vieš, ako umlčíš Taliana, chytíš mu ruky. Tu parlare. Ako ukončíš hádku nepočujúcich, zhasne svetlo. Každý z vlastne. Ticho to bude. No dobre. Poď, ste čo vtipne, povedz. Sme humorná relácia. Presne tak. Okay. Je len tak, ako. Keby náhodou. Akože... Koniec hádky. Abo no osvetlo. Takto.